Milí priatelia, rada by som s vami zdieľala pár tipov na domácu prírodnú lekárničku, ktorú používame aj my v našej domácnosti. Toto je časť z našich esenciálnych pomocníkov, ktoré používame, niektoré viacej, niektoré menej, ale dá sa povedať, že naozaj každý jeden deň. Aromaterapia ako taká je chýbajúcou súčasťou modernej medicíny. Má veľmi veľké účinky práve vďaka tomu, že tým, že sa zo stromov, z kvetov a z rastlín parnou destiláciou získajú esenciálne oleje, tak tieto esenciálne oleje sú 1000 až 10 000 krát účinnejšie ako bylina samotná. A tým pádom dokážu fantasticky nám pomôcť nielen v rámci prevencie pri rôznych ochoreniach, či už fyzického alebo aj psychického charakteru, ale dokážu nám pomôcť aj keď už samotný problém vznikne. Sú esenciálne oleje, ktoré sú jednodruhové. To znamená, že sú vyrobené z jedného druhu rastliny, alebo potom v Čechách sa vyrábajú takéto zmesy esenciálnych olejov, ktoré sú namiešané podľa tradičnej čínskej medicíny a sú naozaj vytvorené na všetky možné diagnózy. Máme ich v ponuke viac ako 200. Takže ja by som rada vám dnes predstavila aspoň takých 5 z nich, ktorý, ja hovorím, že je dobré ich mať naozaj v každej jednej domácnosti. A hneď ako prvým by som začala, je to esenciálny olej Bodyguard, ktorý je namiešaný na vírusy, plesne a baktérie, keďže vírusy, plesne a baktérie neprežijú v blízkosti čistých, 100% čistých terapeutických esenciálnych olejov. Takže Bodyguard je vyrobený ešte z receptúry, ktorá sa traduje z 15. storočia, kedy počas moru skupina námorníkov, ktorá žila na jednej indickej lodi, ktorá dovážala esenciálne oleje, tak ona okrádala v podstate ľudí. A aj napriek tomu, že bol veľmi sa rozmáhal mor, tak sa im nič nestalo. Ale keď ich chytili potom, tak vlastne získali miernejší trest za to, že prezradili túto receptúru tohto esenciálneho oleja a tá im vlastne zabezpečila imunitu. Takže je to fantastický esenciálny olej, používať ho, základ je aromadifuzér, alebo ho viete aj v zriedenej forme si natierať na telo. V prípade, že sa u vás vyskytne nejaká viróza, chrípka, nachladnutie a tak ďalej, alebo aj COVID napríklad. Ďalší esenciálny olej v poradí sa volá Colded a to je esenciálny olej, ktorý je zasa namiešaný podľa tradičnej čínskej medicíny na to, aby sme mali v poriadku trávenie, keďže vieme, že viac ako 90% ochorení pochádza práve z tráviaceho traktu. Samozrejme v prvom rade psychosomatika, ktorá sa potom odráža, čo sa týka trávenia. Takže Colded vieme používať napríklad aj pri rôznych potravinových intoleranciách, pri zápaloch, pri onkoochorení, pri Crohnovej chorobe, keď sú rôzne problémy, čo sa týka nadúvania, zápchy a tak ďalej. Takže to je esenciálny olej Colded. Zasa stačí ho natierať na plosky chodidiel, kvapnúť si ho do dlane, inhalovať, v prípade nejakého problému do vegánskej kapsle naliať trošku rastlinného oleja a do kvapka tam 2-3 kvapky Coldetu. Ja vám potom ešte poviem bližšie, kde sa dozviete všetky informácie, ako správne a účinne používať tieto esenciálne oleje. Tretím takým našim favoritom je kadidlo, je to frankincense quatuor, je to zmes 4 druhov kadidiel a kadidlo je všeliek. Už ako viete, hovorí sa, že Ježiš Kristus od 3 kráľov dostal zlato, kadidlo a mirhu. Kadidlo a mirha sú práve esenciálne oleje. A kadidlo je fantasticky účinné, čo sa týka pohybového aparátu, čo sa týka respiračného systému. Je fantastické na vrásky, jazvy, pokožku. Takisto ako prevencia je výborný, čo sa týka bolesti, na kĺby, na šlachy, na chrupavky a tak ďalej. Priamo sa dá natierať na postihnuté miesta.
Štvrtým olejom je HELP H, to je esenciálny olej, ktorý je určený na naše srdiečko. Po tej fyzickej stránke krásne harmonizuje srdce a cievny systém a po tej psychosomatickej stránke zasa krásne pomáha uvoľňovať napätie, stavy úzkosti, aj až by som povedala také paranoidné stavy. A jednoducho vždy, keď sa cítite dole, tak je dobré mať tento esenciálny olej so sebou v taške alebo v kabelke. 1 kvapka do dlane. Okamžite sa vám zvýši nádychom kapacita kyslíku v mozgu o 28% a veľmi, veľmi veľa krásnych recenzií a veľmi účinných naozaj recenzií na tento esenciálny olej. Takže HELP H. A posledný z tejto petice esenciálnych olejov je určite NOPA. To je zase esenciálny olej, ktorý vám veľmi účinne pomôže pri bolestiach akéhokoľvek druhu. Či už máte krče, alebo je to svalovica, alebo máte niečo opuchnuté alebo zapálené, tak určite nopu zriediť s troškou kokosového oleja, dať do nej pár kvapiek a natrieť bolavé miesta. Takisto pri bolesti chrbtice alebo bolesti hlavy, migrénach a tak ďalej, alebo zubov. Takže toto je esenciálny olej NOPA. Tak, toto je v rýchlosti predstavené vyslovene pár esenciálnych olejov, ktoré vám veľmi odporúčam si zaobstarať. A teraz je veľmi jedna špeciálna príležitosť práve do zajtrajšej polnoci, to znamená do pondelka 25.11. si viete tieto zmesy esenciálnych olejov zakúpiť v 50% zľave. Stačí kliknúť do linku pod videom a tam sa prekliknete priamo do e-shopu. No a na záver by som chcela dať do pozornosti, už keď budete v e-shope, tak si tam pozrite aj príručku Esenciálne oleje, je v češtine aj v slovenčine a má takýchto 400 strán a nájdete tam kompletne všetky diagnózy od A po Z a k ním presne návody, ako účinne, ktoré oleje a ako ich používať pri tej ktorej diagnóze. Ja vám prajem, aby ste boli zdraví a šťastní a aby vaše zdravie rozkvitalo aj v spoločnosti esenciálnych olejov. Majte sa krásne.